Zdravím priateľov prírody a včelárstva zvlášť, okrem liečenia a prikrmovania je veľmi dôležitá aj prehliadka včelstiev. Máme august, treba si uvedomiť, že aj keď sú teplé mesiace, aj keď je teplo, môže byť cez 30 stupňov, aj keď môže byť neskorá znáška, ale už nie je máj. Čiže to znamená, že už sa nám deň výrazne skracuje a na toto včelstva veľmi reagujú. Čiže vždy po poslednom medobraní do slnečnice, niekoľko dní potom, urobím prehliadku, pri ktorej jednak sledujem, či tam je matka, koľko je plodu, koľko je zásob. A ďalšia dôležitá a veľmi dôležitá vec je umiestniť do plodiska plásty, ktoré minimálne raz boli zakladené, čiže plásty žemlovej farby, bledohnedej farby, čiže tmavšie plásty, lebo keď tam dáte medzistienky, keď tam dáte panenské plásty, jednak tie medzistienky nemusia vystavať, alebo len čiastočne ich vystavajú, a panenské plásty, aj keď sú, alebo keď tie medzistienky vystavajú a sú z nich panenské plásty, už matky veľmi neochotne do nich kladú. Nehovorím, že nezakladú, ale tá pravdepodobnosť je o mnoho menšia. Čiže preto v tomto období robím prehliadku. Najčastejšie robím ešte pred tým liečením, ako tam dám liečivo proti klieštikovi a dám tam plasty, ktoré sú tmavšie. Čiže teraz sa idem pozrieť na včelstvo, samozrejme, že tú prehliadku som robil, ale vám ukážem, čo myslím týmto, čo hovorím. Samozrejme, že tá prehliadka nie je len o tých plastoch, o stave, ale treba si zistiť, alebo teda pozrieť sa na to, v akom stave to včelstvo je, koľko má pelových zásob, koľko má nektáru. Čiže tu vidíte, že už v tomto mieste intenzívne ja prikrmujem, už je polovica augusta, čiže prikrmujem v plnom prúde, liečím v plnom prúde a už aj tú prehliadku som urobil. Čiže ak sa tak komplexne pozriem na plodisko a medník, tak v medníku tu som prevesoval, áno, takže takéto plásty, panenské plásty, plásty, ktoré ešte neboli zakladené, takéto plásty už do plodiska neprevesujem, čiže už tieto plásty sú v medníku. Samozrejme, že nejaké zásoby tu sú, budú tu zásoby, či už niečo tie včely uložia z prikrmovania, alebo ešte zvyšky medu vytlačia z plodiska, čiže aj takýto plast, pekný panenský plast, ale už v plodisku nemá čo robiť. Do toho plodiska prevesujte plasty takejto farby, áno, či takéto hnedé plasty. Samozrejme, tento prevesovať nebudem, lebo toto je plast, ktorý má ešte zásoby a už to prevesovanie som robil. A ďalšia vec, vidíte, že aj tu mám ďalší plast panenský, ktorý som prevesil z toho plodiska. Tu mám ešte plast, alebo teda stavebný rámik vyliahnutý, ale ten už samozrejme nebudem prevesovať. Čiže v tomto období prevesujme plasty, ktoré sú minimálne raz, ktoré boli zakladené. Čiže vidíte, aj tu keď som prehľadku robil, som všetko prevesil už hore. Takisto keď sa pozriem, ešte nejaké tie slušné zásoby sú. Vidíte, tu mám všetko také plasty prevesené. Čiže čo by som chcel prevesiť, takýto plast, to je, dá sa povedať, že ukážkový plast na prevesenie do plodiska. Čiže plast, ktorý nie je ani tmavý, ale už bol veľmi pekne zakladený. Čiže tento plast si odložím a keď bude treba, tak ho tam prevesím. Čo sa týka tej intenzity prehliadok, tak tie prehliadky už nerobíme tak intenzívne, alebo ja ich aspoň nerobím tak intenzívne, ako to je v máji, v apríli, keď to robím každý týždeň. Tuto spravím jednu prehliadku začiatkom augusta, poprevesujem staršie plasty, dám liečivo a prikrmujem. A potom prehľadku robím buď pred, alebo po zrušení medníkov a tým pádom sezóna prehliadok už vo včelstve skončila. Pozrieme sa na to, že v akom stave to včelstvo je. Tu treba opäť pamätať na to, že už je polovica augusta, že aj keď tie včely sú relatívne silné, ale už tie matky nebudú tak intenzívne klásť, ako kládli, dajme tomu v máji, ten rozvoj včelstva nebude taký. Čiže ako som spomínal, vidíte, že tu sú, už sú tu pásy kyselný šťavelovej s glycerínom, čiže už je to obdobie, kedy tie včelstva tam majú túto kyselinu šťavelovú. Čiže tu sa môžem pozrieť, no, vidím pekne, že tá matka kladie, aj tu ju hneď vidím, čiže super. Matku som hneď na prvýkrát našiel, pekná matka, krásna. Plásty trošku odložím na boh, nech matku môžem dať sem naspäť. No a súčasne, keď sa pozriete, aj plast, ktorý som vytiahol
opäť plást, plný vajíčok, ale je to plást, ktorý je tmavší. Áno, čiže plást, ktorý už bol zakladený. A keď si to pozriem aj takto z vrchu, tak aj tieto plásty, všetky plásty, ktoré tu mám, sú už plásty tmavšie. Nehovorím, že tmavé, ale tmavšie. Tu vidíme ešte pásy kyseliny šťavelovej s glycerínom, ale tu všade krásne je plot. Čiže matka do týchto plástov veľmi rada a veľmi ochotne ide. To je podstatné. Teraz môžem ešte jeden taký plást prevesiť, taký. To je troška nevýhoda, jak ste aj spomínali niektorí, že tam, kde je tá kyselina šťavelová s glycerínom, pri tomto spôsobe aplikácie vznikne takéto údolie a tá matka nechce klásť. Ano, to je taká nevýhoda, preto niektorí dávajú pozdĺžne. Ale plást, ktorý vidíte, že opäť je tmavší plást. V tomto období by som možno urobil to, ani by som už neprevesoval plot. Ak by tam bol, tak môžete ešte prevesiť. Ale skôr by som prevesil, keď bol niekde v strede, rámik s pelom, lebo to ich obmedzuje. Aj keď tá nektárová znáška nemusí byť taká intenzívna, ale tá pelová môže byť. Čiže vidíte, že pekne plot. Tu je opäť starší rámik. Nie starý, ale starší. Či takýto hnedej farby. Ďalší, čiže už tu nemám žiadnu medzistienku, žiadny panenský plášť, že to je účelom tej prehliadky. Vidíte, pekný plášť, či tento plášť by som mohol aj prevesiť. Ale hovorím, iba jeden plášť, dám tam plášť. Tento, ktorý tu mám, opäť sa pozriem na ďalší. Krásne nakladené. Čiže plásty takej žemlovej, bledohnedej farby. Čiže žiadne čierne plásty, žiadne úplne panenské plásty. Všade tá matka ochotne kladie. Takže ďalší plást. Opäť. A tu má ešte priestor. Čiže vidím, že opäť plást, ktorý je taký trošku je tam pelu. Čiže tento plást urobím tak, že plást, ktorý mám voľný, dám, nech má matka priestor. A tento pelový plást, tu mám priestor takisto, teda matka má priestor. A tento pelový plást posuniem na kraj. Je tu pel, ale má to aj nejaký ten priestor na to, aby mohla sa realizovať, mohla klásť vajíčka. Ešte zafúkam. Posuniem si a mám. Čiže tieto augustové prehliadky, samozrejme to bola len ukážka, lebo už tam to liečivo mám, tieto prehliadky robím predtým, ako, alebo spravím prehliadku a aplikujem to liečivo. Čiže to, čo sa snažím robiť, je ak som ešte v tom, lebo môžete mať situáciu, kvitne vám slnečnica, dáte jednu, dve medzistienky, dáte tam dva, tri panenské plásty, po znáške, keď zistíte, že tá medzistienka je niekde tu, nie je vystavaná, vyhoďte ju do medníka a sem dajte plášť žemlovej farby. Čiže pri tej prehliadke po poslednej znáške všetky tie medzistienky, čiastočne vystavané medzistienky, panenské plásty dám do medníka, ako to vidíte tu, tu ich je niekoľko. A do plodiska už dám plásty, ktoré sú žemlovej farby, aby tá matka mala priestor klásť. Lebo zbytočne by ste krmili, zbytočne by ste ju podnecovali, keby ste tu mali dve nevystávané medzistienky panenské plásty a pár plástov hnedých, ktoré boli, dá sa povedať, zanosené tým plodom. Čiže zmyslom tej prehliadky je to vytvoriť matke dostatok priestoru a súčasne ju podporiť prikrmovaním s prídavkom a liečením, aby to včelstvo bolo silné, početné, aby tá matka mala priestor, kde má klásť vajíčka. Čiže keď sa pozriete na tú dvanásku, čiže vidíte, že je to včelstvo pekné, že to včelstvo je početné, že to včelstvo je nabité, čiže žiadna ulička nie je prázdna. A takisto ešte dosť včiel je aj v medníku, ale hovorím, nie je máj. No a plus teda koncom augusta, okolo 25. zruším medníky, lebo všetky včelstvá chcem tento rok zimovať v jednom nástavku.
potom vám poviem prečo. A urobím poslednú prehliadku, pri ktorej zistím, koľko je tam zásob a plus tie včelstva dokrmím 3:2 alebo 2:1 do toho 15. septembra. Ak sa vám video páčilo, napíšte mi, kedy robíte augustovú prehliadku vy.